Prosím ťa, môžeš ísť upratovať niekam dozadu? Hej, Valika, čo vám na tom tak strašne vadí? Ne? Jasné. Nič. Nič mi nevadí, čo by mi malo vadiť. Ja som úplne v pohode. No ja vidím, že v pohode nie ste. Nevadí mi vôbec nič. Len to, že ju zase bude posudzovať okolie. Ale na to sa môžete vykašľať. Presne tak. Čo tam po okolí? Dôležité ste iba vy dve. Okolie, ktoré ju odsúdi za to, že je lesba, to je ten podnet, kvôli ktorému začne zase na niečom fičať. Ale prosím vás, Henrieta je silná a na nejaké okolie sa môže zvysoka vykašľať. Silná. A vy ste boli pri tom, keď som ju privezovala k radiátoru, aby do toho zase nespadla? Nie? A vidíte, spadla do toho. Henrieta je čokoľvek, len nie je silná. Dobre, ale práve vaše odmietanie ju môže dostať naspäť tam, kde bola. Teraz by ste ju mali čo najviac podporovať. Nech je skrátka čo najviac šťastná. Dobre, deti, takže takto sa opýtam. Čo všetko viete o drogách? No, ja nič. Ja všetko. Takže, keď budete vedieť o drogách toľko, koľko ja, potom sa porozprávame, dobre? Heňa teraz potrebuje vašu lásku a podporu, aby do toho znova nespadla.